Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Dnešné video bude prázdninové cestovanie a ukážem vám tu rôzne tipy a triky k tomu, ako sa pobaliť čo najlepšie a zobrať si také nutnosti, ktoré naozaj budete potrebovať. Či už pôjdete k moru alebo do mesta. No a dúfam, že sa vám video bude páčiť a môžeme ísť na to. Ako prvé začínam s kozmetikou, no a používam takéto mini flaštičky, ktoré dostať skoro už všade a jednoducho si tam prelejete, čo potrebujete a takým menším typom je taký plastový sáčok, ktorý si dáte pod vrchnák a tým pádom sa vám to nevyleje. Ak cestujete lietadlom, je potrebné mať takéto mini flaštičky, ktoré majú 100 ml a môže ich byť maximálne 10. Ako ďalšie netreba zabudnúť na veci ako je gel na ruky, opalovací krém, potom zubná pasta, kefka, deodorant, voňavka a samozrejme aj vreckovky, pretože tie sú dôležité. Ďalej je dobré mať pri sebe aj mini kefu na vlasy, no a samozrejme takým menším typom je, pokiaľ nechcete, aby sa vám make-up zničil, tak si tam jednoducho dajte vatové tampóny a tie si samozrejme nezabudnite zobrať so sebou. Ďalej tu mám veľmi užitočný tip na doplnky, ktorý mi poradila mamina, takže týmto ju pozdravujem. A teda pokiaľ máte takéto obaly na CDčka, tak stačí, keď CDčko vytiahnete a dáte si tam rôzne kombinácie s doplnkami, či už to náramky alebo náhrdelníky a tým pádom sa vám to nezamotá a máte to pokope. Potrebné sa chrániť pred slnkom, takže tu mám slnečné okuliare a klobúky. Ďalšie sú nevyhnutnosti a tým pádom tu máme doklady, ktoré sú naozaj veľmi dôležité. Taktiež si nezabudnite aj lieky, pokiaľ nejaké používate a taktiež aj nejaké cukríky a potom obľúbenú knižku, aby ste mohli čítať. Samozrejme, hudba je veľmi dôležitá a teda môj Spotify nájdete práve tuto. A pokiaľ máte problém so sluchatkami, tak ako ja, tak je tu takýto menší tip. Stačí, keď si zoberiete nejakú vysačku a jednoducho si to obmotáte. Pokiaľ fotíte pamiatky a teda chcete mať plnú baterku, tak určite si nezabudnite aj externú nabíjačku, no a to už by bolo teda všetko. Toto už by bolo teda všetko pre dnešné video, ak sa vám páčilo, určite hoďte like, no a taktiež ma môžete sledovať aj na rôznych sociálnych médiách a momentálne cestujem, takže nie som doma, keď toto pozeráte, ale taktiež by ma zaujímalo, kam cestujete vy. Takže ak máte nejaké plány alebo ste už niekde boli, tak mi to určite hoďte do komentáru a ja si to potom nájdem. A toto už by bolo teda všetko a vidíme sa na budúce. Ahojte!